Neobávate sa, keď trváte na tom samostatnom postupe, že aj vám môžu prepadnúť hlasy? Ja viem, vy ste zvyknutí už na to, že ste na hrane. Viackrát ste boli pred voľbami a aj ste dopadli, že veľmi natesno. S výnimkou, myslím, tej prvej účasti vo voľbách. No aj s výnimkou tretej. Aj tak 5, sme mali 5, 5,6, potom 6, niečo. Áno. Ja to viem presne. Jasné, viete. My sme mali, že 12,6, 12,6. No tak také skoky. Takže teraz bude 12. No. Čo sa smejete, čo je? Myslím, že publiku vám dalo presne odpoveď, koľko to bude. V poriadku, s každým jedným, kto sa so mnou chce staviť o fľašu dobrého červeného vína, sa stavím. Tu napíšte mi na richardzavina@culik.sk, príjmam stavku fľaša červeného. Pijem Brunello, prosím vás, pamätajte na to, hej, ja sa stavím len o Brunello, hej, nie, že tuto nejaké knieža, neviem čo, Chateau de la Domestos.